Ako viete, ďalšiu labubu, čo sa volá Hana, je tento. Je to nový labubu Stitch. Keďže budú Vianoce, preto som si menila fotku a Santa Claus. Bol som tiež sa... Ideme si tu urobiť nejaké fakty. Bohužiaľ, Dalgona challenge nebude 2. Nebude. Alebo možno... Labubáci, mám pre vás úlohu. Nájdete mi Koreu. Nájdi mi Barborka, ty. Ja? Áno, ty. Ale idem. Korea na globuse. Ako si to tu pretočím? Fúha, to je po inom jazyku, to nebudem vedieť. Ukáž, môžem sa pozrieť. Kde? Ukáž. Kuchlún. Tuto kuchlún. Bohužiaľ, Barborka, to nie je správne. Kuchlún nie je Korea. Kto chce ďalší? Získa odo mňa 5 eur. Fúha, idem ja. OK, Andrea, nájdi mi Koreu. A našla som. Je Tonur Sultan. Bohužiaľ ďalšia. OK, ja idem. Dobre, Lani. Mám. OK. Tu. Kurát. Bohužiaľ nesprávne, Leni. Ukážem ti, kde je Korea. Tu je Čína. Tu je Japánsko. Tu sa nachádza Korea. Súd Korea. Je to po inom jazyku a ja viem po tom jazyku. Sa nehráme o peniaze, o 5 eur, o 5 eur, ale o tento mango juice a ja som ho vyhral, som našla Koreu. Viete, čo máte robiť? Áno. Dávať like a odber tomuto kanálu. Čau, ľudia.